to nedržím. Nie. Piči! To máš po to skúsiť, kurva. To nejde. Voľako to nejde. Po to skúsiť to máš. No, počkaj. Ale, a prečo to nemôžem vidieť? Tak doskaj, chyť doskaj. No. Ja to chcem vidieť. Nebudeš to Doskaj! Chyť to! Tu je. Ide ti to? A táto meriva je priebaná, to je pičovina. Táto To ide len na tých starých autách. To ide len na tých starých Ukážeme autách. ti to na budúce. No. Táto meriva to je Ale to pičovina. nejde. To je priebané auto, starosta. To na tých starých to ide. Všetko do toho dá, ale toto je piča. Ja som to chcel vidieť. Táto je piča. Ale potrebuješ. Nie, na povorite to ide, vážne. Tak Luboš, ty neviem na skudovku, daj to ukážu. Luboš to spravil? No však to nevidel. Tak v škole to robil. Nebol som tam. To má šťastie. Ale... Vy si robíte